Čo? Zaber. Budem mať slumovky. Hej, nepočujem to tu. Nie, že sa mohol čo mať. Hlavne, že šofer hovorí. Držím. Čo som povedal tomu, že ho má drbú do nosa? Stačí? Nepojde tu? No, dobre. Poďme, možno ešte uvidíme, čo za čo. Sa zasmejme na nich. No jasne. Ten prák bol dobrý, to ešte musím okoštovať trochu. Ale to je ten najväčší, Hugo je ten... Pozri sa na ní. Majú také, finish. Tak chceš tu si dopredu? Hugo, ty chceš byť v strede? Pravo, že ja mám byť v strede. Ale tak keď ťa stane... Ale keď som sa chcel presadiť, tak pravo. Ale veď bude sa dať, to je len tak hovor, už bude lepšie, ale dalo by sa určite. Srdia, sa stane. Dušan, vymeníš sa s Milošom teraz? Ja som to stane. Tak ja pojdem kam? Dopredu. Dobre, ja pojdem dopredu rád. So mnou. Lenka, pojď dozadu, hej? No, tak nebudeš kormidlovať, ale... Hej. Nie, ja som bol predu teraz, pred. A ty si tu Lukáš? No, ja ju poznám dlho, ale neviem, či by to... Ale nie. Druhou. Hej, že či ho má opak otočený? A prečo? To nie je
Ale no, to len na tej plitkej vody, nastoja tej možno. By bola halúz. Hej. Nechcete to skúsiť? Ale naopak čo? A dá sa to aj so šiestimi? Hej. Hej, hej. V Nízkych Tatrách je búrka asi dobrá. Záver bude bleskový. Doslova. Koľko máme jazd ešte? Je zhruba. Hej. To iba tu len ti dáme umelé dýchanie. Pokiaľ čo prst? Ja je nakrivo, ja som nepočul. Takže Kapurková. Hej, môžeme. A ktorý im je náš? Či to je jedno? Hej, normálne. Sa prevrátime. Je jedno. Prevrátiš, jo? A tie nohy si potom dávajte pod tieto madrace, hej? A vpredu neviem. Nie, takto. Ale veď tak sme išli teraz, či nie? Aha, ja som myslel, že naopak úplne, že narúbi čln. To by bolo crazy ozaj. Nie, veď budeš nabrať vodu pekne. Dobre, ja k tebe. Ideš ku mne? Veľa toho, že vyletíme ako prvý. Takže jedna dlhšia jazda. Tu sa nejako zapriečiť pod toto. Len, Hugo, ty ideš dozadu teda, či kde? Ja idem, hej. Dozadu a do stredu. To utopí, ve to potom zmeníme, iba do polky dáme ju tága. Toto nebudeš, toto treba natáčať. Ale sme na kurečku. Na ľavu. A? Zasmuje. Vážne. No, vidím čo, ale ideme naopak, počkaj. Tu máme, nie? Vylejeme, neboj sa. Toto je výborný nápad. Uhú! Oh, oh, Dobre. Ešte jedna. Bravo!
Zaber, zaber! Parolaj! Ideme zle. Je to Čiči? Čiči? Hop! Čo ideme? Dovolnejšie kľud, takže ideme pomaly padať dolu. Dobre, pravá strana teraz, dobre. Pravá. Dobre. Ľavá, kde? Pravá. Pravá. Uhú! Všetci! Poď! Boko! To je spokoj! Aaaa, to je ono! A to cucne! Boko povedal to! A on ísť naopak, aha! Spokoj! Super! Pojď! Hugo! Opríme ho! Díky. Dopadol. Monika vypadla. Hlavá strana kamere. Hlavá, hlavá. Hodí. No. Ty, kde? Čo je s vami? Dobre, dobre. Čo sa nedá? Reflexy prebiť. Dobre, hore. Ja mám bol. Pozri, čo sa oni utopia. Oni pojdu, oni pojdu. A to bude, to bude. Padla! Na
Lebo v Liede